Tu ja vidím problém najmä v tom zabezpečenie digitalizácie úradov. Že nám nefungujú digitálne platformy, ktoré by nám mali fungovať už dlhodobo. Takže toto bude dosť zložité, si myslím. Luskneme prstom a sme na digitalizácii, tak to tak nebude. Proste môžeme očakávať kopec problémov a keď sa bavíme o tom, že tie stavebné úrady budú mať 30 dní na vyjadrenie, tak je to veľmi krátka doba. Je to na 99,9% hraničiace s istotou, že určite nebudeme akože začínať akože s týmto. Keď budú osvedčovať nejaké dokumenty, tak majú tam samozrejme možnosť jednak elektronicky, ale potom aj klasicky pečiatkami. Áno, je tam odkaz na požiarne zariadenie, tým pádom musí špecialista už komunikovať s týmito ľuďmi, ktorí toto projektujú, lebo on to do svojej dokumentácie nejakým spôsobom musí zaviesť. A bude vyžadovať od zhotoviteľa potom nejakým spôsobom osvedčenie požiarnej konštrukcie, lebo jakým spôsobom on vie teraz zistiť, že tá stena naozaj má 120 minútovú odolnosť. Ale teraz my budeme robiť ďalší druh dokumentácie, ktorý bude slúžiť pre kolaudáciu. Čiže takéto textové a grafické zdokumentovanie skutočného zhotovenia stavby. Ako bude ten špecialista, súčasný špecialista požiarnej ochrany vedieť, ako sa zhotovujú požiarne konštrukcie, aby to vedel odkontrolovať? On zobere osvedčenie požiarnej konštrukcie, tu mi to zhotoviteľ dal, on to deklaruje a svojím podpisom na osvedčení požiarnej konštrukcie deklaruje, že požiarna konštrukcia spĺňa tie vlastnosti. To je z môjho pohľadu dostačujúce aj z pohľadu stavebného zákona. V niektorých pasážach stavebného zákona je samostatne menovaný špecialista priamo, akože nie všeobecne ako projektant, ale že špecialista požiarnej ochrany. Čiže a priamo mu dáva alebo vytaxuje jeho kompetencie alebo poprípade povinnosti, že projektant môže odsúhlasiť zmeny projektu stavby až po predbežnom odsúhlasení špecialistom požiarnej ochrany v časti projektu, ktorého sa zmena týka. Projektant, napríklad projektant vzduchotechniky, projektant elektra, je zodpovedný za to, keď urobí akúkoľvek zmenu v projekte, aby si prizval projektanta požiarnej bezpečnosti stavby. Na tých veľkých stavbách to už roky takto funguje. Roky fungujeme s tým, že pokiaľ sa niečo mení, tak špecialista požiarnej ochrany to vie. Ale je pravda, že teraz nový stavebný zákon dáva tie hranice, aby sme to mali na všetkých stavbách rovnako. Je to výzva, bude to nové legislatívne prostredie, bude treba si to naštudovať, bude treba si to pozrieť detailnejšie. Robo, ďakujem veľmi pekne, ďakujeme tebe, Feri a Tomi a vidíme sa pri ďalšom dieli. Ďakujem. Ďakujem.